Po ročnej odmlke spôsobenej pandémiou a s tým spojenými opatreniami sa mohlo uskutočniť tradičné novoročné stretnutie primátora s riaditeľmi holíckych škôl, ktorých zriadovateľom je samotné mesto. Primátor Zdenko Čambal so zástupkyňou Lenkou Látalovou a ďalšími predstaviteľmi mesta privítal vo svojej pracovni riaditeľov základných a materských škôl, špeciálnej základnej školy a základnej umeleckej školy. Primátor poďakoval všetkým zástupcom holíckeho školstva za ich obetavú prácu a nasadenie v minulom roku, ktorý kvôli pandémii nebol jednoduchý. Dovolte, abych vás srdečne privítal na tradičných novoročných raňajkách. Za tú ostatnú dobu sme sa takto nevideli, bohužiaľ z takých pragmatických dôvodov, čo ma nielen mňa, ale aj mojich kolegov veľmi mrzí. Prídem a dostanem sa k tomu výšu novoročnému, by som vám chcel každému jednému poďakovať za ten zvládnutý uplynulý rok, naozaj pre všetkých ťažkých 2021. Bolo to niečo, čo sme tu v živote nemali a museli sme sa tomu prispôsobiť. Nelen vy, ako pedagógovia a štatutári inštitúcii zriaďovateľskej pôsobnosti mesta Holíč, ktorý máte na starosti ten edukačný a výchovno-vzdelávací proces, ale aj rodičia, aj nepedagogickí zamestnanci, ale hlavne tí, kvôli ktorým tam ste, naše deti. Aj pre nich to bolo veľmi zložité. Ale tá situácia prinútila, aby sme fungovali aj takto. Bohužiaľ, tie nariadenia sú také, aké sú. Sú pragmatické a my, jak verejní funkcionári, lebo nimi ste aj vy, riaditelia našich škôl a predškolských zariadení, sa tomu musíme prispôsobiť a musíme ich rešpektovať. Takže za toto všetko vám veľmi pekne ďakujem a chcem vysloviť nádej, že ten rok 2022, sú tam tri dvojky, čiže by mal byť taký šťastný, bude trošku iný, jednoduchší, že aj tie nariadenia, ktoré sú tu, sa tie nožnice trošku privrú, lebo pravdepodobne, bohužiaľ, tú pliagu, čo tu máme, asi sa s ňou budeme musieť naučiť žiť a prispôsobiť sa tomu. Takže želám nielen vám, ale aj vašim kolegyňam a kolegom a hlavne žiakom, ktorých máte na starosti a žiačikom v predškolských zariadeniach, aby tento rok bol jednoduchší, aby chodili celých 12 mesiacov, okrem tých dvoch prázdninových, do školy, aby tie vianočné sviatky a prázdniny netrvali pomaly mesiac, ako teraz tieto posledné, lebo to je ozaj veľkým nešťastím, nielen pre vás, ale aj pre nich. Aby ste boli zdraví, nielen vy, ale aj vaši najbližší, aj vaše kolegyne, kolegovia, a hlavne tí naši mali osobnú rodinnú pohodu. No a som presvedčený, že tak, ako tie svoje zariadenia, ako štatutári, vediete, že ich vediete dobre a že v tom môde budete pokračovať aj v tom roku 2022. Ešte raz ďakujem, že ste prišli. Po príhovore nasledoval prípitok a po ňom riaditelia spoločne s predstaviteľmi mesta pokračovali ešte v družnej debate.